objasniť vraždu kaderníka. Nebolo nič lepšie ako fúkaná zo Santiago. Nebude až také ťažké. Nech si na seba oblečiem čokoľvek, cítim sa, ako by som to nebola ja. Ako presvedčiť búsa, ženy milujú bielizeň, že Brennanová je vážne... Akú má veľkosť? Ja neviem. Hovoríme o jablkách alebo o melónoch? Mango. Kosť. Obzeráš si jej ovci? Ja. Kosti. Dnes o 19.45 na Wow.